Ak toto video budeš akože pozerať, chcem sa ti za celé Slovensko veľmi, veľmi poďakovať za to, ako si nás reprezentoval na Svetovom pohári v Baku. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri videu z Svetového pohára z Azerbajžanu Baku 2023, kde náš slovenský reprezentant bohužiaľ už nepostúpil do ďalšieho kola, pretože podľahol silnému veľmajstrovi Fetosevovi, ale poďme sa pozrieť teda na túto kritickú partiu, pretože aj tá bola veľmi, veľmi zaujímavá a Jerk už teda zostal verný svojej povesti takzvaného kreatívneho hráča, čo mne sa veľmi páči. Partia začala, aby som nezabudol, nezabudnite dať odber tomuto kanálu, like alebo komentár. Do komentárov kľudne mi napíšte, kto si myslíte, že tento svetový pohár v roku 2023 vyhrá. Bielý bol Jerguš a čierny bol Vladimír Fedosev. Partia začala ťahmi E4, E5, D4. Pozrite sa, Jerguš ide opäť tak trošku ako keby netradične proti prúdu na tejto veľmajstrovskej úrovni. AxD4, jazdec na F3, taká akože dočasná obeť pešiaka, pretože ten je napadnutý teraz aj dámou a jazdcom. Strelec na B4 šach, prichádza jazdec na D2, asi neplánoval spraviť nejaké C3, čo by bolo možno také akože až romantické šachy, že obetujeme pešiaka za nejaký útok. OK, takže zahral jazdec BD2, D5, zobral na D4, zobral na E4, teraz prichádza práve to C3, napadol toho strelca, ten musí ustúpiť s tempom samozrejme. Na C5 ustúpil a jazdec na E4. Pozrite sa, ako veľmi šikovne, pekne a pomerne jednoduchým otvorením, kde síce biely ako keby nezískava nejaký útok a mat v 10. ťahu, ale má vlastne vyvinutého pešiaka. On inak veľmi dôležitý, pretože berie tieto centrálne polia. Napríklad pre jazdca na C6, ktorý vlastne odtiaľ potom nemôže skočiť na B4 alebo D4. A zrazu má vlastne v centre umiestnených dvoch jazdcov na D4 a na E4, čo inak ako keby obrovská sila, pretože práve jazdci sú najsilnejšie umiestnení v centre. No a práve ten z E4 ešte aj ohrozuje opäť s tempom strelca na C5. OK, Fedosev sa rozhodol vlastne túto situáciu zjednodušiť, zobral na D4, dáma na D4 a Jerk už ponúka hneď v 8. ťahu vlastne výmeny dám, čo sa aj stalo. No a prechádzame do koncovky tým pádom. V 9. ťahu prechádzame do koncovky, avšak treba si uvedomiť jednu dôležitú vec. Bielý má izolovaného pešiaka. Toto možno je taká ako keby jemná slabosť v takom širšom kontexte, čo som spomínal už aj v iných videách, že vlastne izolovaný pešiak je veľmi dobrý do strednej hry, keď sú ešte dámy na šachovnici a veľa figúr. A v koncovke môže byť práve slabina, pretože nemá žiadneho ďalšieho pešiaka, ktorý by ho dokázal ako keby z boku kryť. No a to sa vlastne za chvíľočku aj prejaví, pretože hneď ten čierny toho pešiaka na D4 napáda. Prichádza SF4, teda tak nepriamo ho kryje, že vezmi si ho, ja si prípadne vezmem na C7, samozrejme treba si dávať pozor, tu sú takéto ako keby skryté rôzne vidličky. Strelec na F5, Fedosev sa hneď neulakomuje na pešiaka, ale s ďalším tempom ohrozuje ďalšiu figuru, konkrétne jazdca. Strelec na D3, teda kryje ho, snaží sa vlastne s vývinovým ťahom aj hrať ako keby obrané ťahy. Vymenil. A teraz inak vzniká taká zaujímavá ako keby koncovka, že biely má vlastne dvoch strelcov a čierny má dvoch jazdcov. Teda sú to strelci versus jazdci. Schválne mi napíšte, že čo máte radšej, strelcov alebo jazdcov. Tu teda, alebo hovorí sa, že dvaja strelci sú ako keby o kúsoček silnejší ako jazdci, ale samozrejme vždy to závisí od danej situácii. Teraz vlastne to jazdec na D4 by tú situáciu asi veľmi neriešilo, pretože on kľudne vezme na C7, môžeme si to ukázať, a šach vlastne na C2 nehrozí, lebo ten strelec vlastne veľmi šikovne bráni to pole na C2. OK, ale poďme naspäť k partii. Takže vznikla takáto zaujímavá koncovka, prichádza veľká rošáda. Čierny, všimnite si, že zahral rošádu, čo stále považujeme za vývinový ťah, a vlastne hneď aj ohrozuje pešiaka na tom D4, už aj s vežou.
Prichádza D5, takže také šikovné, ako keby kritie, že pešiak postupí dopredu a zároveň ho kryjeme. Veža na E8 a tu vidno ako keby tú obrovskú sílu vlastne tých veľmajstrov, že bežne by sme možno asi uvažovali nad tým, že ustúpiť s jazdcom, keďže je napadnutý. Nie, neustupuje. On vlastne ohrozuje a dáva do väzby strelca s jazdcom, čo je inak veľmi, veľmi nepríjemná situácia, lebo tu teda môže niekedy nastať aj ťah F5, napadnú toho strelca a ten strelec vlastne nemôže ustúpiť kvôli tomu, že je vo väzbe. Prichádza F3, Jirk už nachádza veľmi šikovné bránenie. No a nezabudneme na to, že vlastne stále aj biely ohrozuje toho jazdca na C6. Prichádza jazdec na F6, stále neustupuje ten Fedosev, ale naopak zvyšuje tlak práve na to pole E4. No a Jirk už teda, už sa rozhodol teda meniť toho jazdca na C6, pretože naozaj táto väzba je veľmi, veľmi nepríjemná. Jazdec na E4. No a teraz prichádza také možno jemné ako keby pochybenie. Možno bolo šikovnejšie, teda takto. Jirk už zahral veľká rošáda. Čo zrejme do tej pozície sa niekde hodí, lebo ten král vlastne ustupuje z toho nepríjemného napadnutia. Ale tu by som čakal, alebo možno si to Jirk už iba neuvedomil, že vlastne mohol vložiť taký jednoduchý ťah, že CX B7, čo je vlastne so šachom. To znamená, vymeníte nejakého pešiaka a je to s tempom, lebo vlastne je to šach. To znamená, že minimálne ako keby sa zbavíte alebo vymeníte jedného pešiaka za jedného pešiaka. On možno sa spoliehal na to, že ak ho niekedy dobe, tak bude tu mať ako keby slabého dvojpešiaka. Otázka je, že ja by som teda určite asi vymenil toho pešiaka, ale to na slabého dvojpešiaka, ale proste mal pešiaka za pešiaka, že proste CXB7, KLB7 a potom napríklad možno aj malú rošádu zahrať. Napríklad. Hej, a bola by tá koncovka pomerne vyrovnaná, ale teda stalo sa v partii malá rošáda. On možno Jirk už mal takú nejakú ideu, že vlastne toho pešiaka si tu ako keby nechať a uvidíme hneď, lebo stalo sa jazdec na F2 a bol ten jazdec vlastne napadnutý a dáva vidličku. Toto si myslím, že Jirk už určite videl, ale jeho myšlienka teda bola inakšia. On chcel tú partiu ako keby hrať na výhru, a čo je samozrejme správne, ale zrejme to trošku ako keby prepiskol, lebo teraz prišlo veža na D7 a vlastne využíva toho pešiaka. E toho nemenil, ale pointa je tá, že vlastne teraz rozdiel je nejakými šachmi na C7, čo by mohlo byť veľmi, veľmi nepríjemné. Fedosev berie pešiaka na C6, prišlo veža na C7 šach, tá veža je krytá. Teraz samozrejme král neustupí na B8, lebo vlastne by sme mohli spraviť nejaké rôzne typy od šachov, napríklad na F7 a to je so šachom. Takže toto určite nechcete, na to si treba dávať pozor. Takže má jediné ako keby pole. No a inak vtipné je, že teraz vlastne hrozí ako keby jednoťahový mat, veža na D1 by bol úplne že mat, len z hodou okolností teda ten jazdec na F2, to pole D1, je čo je škoda. Samozrejme aj ten Fedosev není blbý, ja si to spočítal, ale akože pekný motív, král D8, no a prichádza veža na G1, teda to sa stalo v partii. Priznám sa, že toto je taká ťažká koncovka na nejaké pochopenie, ale v podstate túto si možno Jirk už to podľa mňa videl do nejakého takéhoto momentu, že asi ten král ustúpi a ustúpi s vežou a čo možno prepočítal teda, ale je to moja domnenka, je, že vlastne tu je ako keby takýto šach, čo sa aj stalo v partii a je to vlastne vidlička, no a tým pádom ten biely stráti figúru. Možno toto si ako keby v tej celej kombinácii Jirk už neuvedomil, lebo ak áno, tak asi by do toho nešiel, asi by fakt zobral na tom B7 a išiel do také ako keby vyrovnanej koncovky. No, bohužiaľ, stalo sa teda táto vidlička, ale vôbec akože nevypínajte, lebo aspoň uvidíte, ako Jirk už hraje aj bez figúry menej s hráčom úrovne 2700 a to je to, čo hovorím aj vám stále dokola, keď sa stretávame niekde na turnajoch alebo na tréningoch. Partia končí, až keď si hráči podajú ruku. To, že ste stratili figúru, je síce nepríjemné, ale treba skúšať a treba bojovať. Pozrite sa. Jirk už bere ďalšieho pešiaka a teda bude to hrať na to, že skúsi vymeniť a poberať čo najviac pešiakov a tú partiu ešte vlastne zachráni. Prichádza jazdec na D5, veža na A7. Boli vlastne napadnutí ďalší dvaja pešiaci a bol teda ešte takto pešiaci.
boli napadnutí a bol teda napadnutý aj ten jazdec, takže vlastne ten jeho už ešte dobehal ďalšieho pešiaka. Rozhodol sa PA7, aby vlastne aj tu mal nejakú hrozbu voľného pešiaka. Je dobré vlastne si to nejak tak rozložiť, že keď už mám ako keby, že niečo stratím, tak jasne, snažím sa ako keby ten materiál dorovnať, ale zároveň si vytvoriť tie aktívne hrozby. A tá aktívna hrozba môže byť práve pešiak z A2, ktorý môže niekedy ako keby ísť do dámy. No ale ten Fedosev už tú svoju šancu ako keby nevypustil, zahral jazdec na C7, teda blokuje tú vežu. Veža B7, král C8, napadol vežu, veža na B6, napadla pešiaka, veža E6 kryje, veža na C1, teda napadol ho dvakrát, král na D7 je takisto dvakrát pokrytý, no a prichádza A3, veža H8, veža C4, veža na G6 napadol, veža dáva šach, král na C8. Vidíte, že napriek tomu, že má teda bielý o figuru menej, tak stále akože tlačí, akože vôbec akože nehrá nejaké porazenecké šachy. A to sa mi inak na Jergušovi páči, že vlastne toto, takto, Jerguš vlastne touto partiou podľa mňa dáva veľmi pekný príklad našim mladým hráčom, alebo kľudne aj českým a tak, myslím mladým takým naozaj, čo aj začínajú a podobne, nepodarí sa partia a že majú takú tendenciu, že hneď sa vzdávať. Nie, pozrite sa na Jerguša, on hraje aj bez figúry menej, úplne v pohode a na tej top svetovej úrovni. Toto akože brutálne cením, lebo okrem toho teda, že je to proste akože správne zo športového hľadiska, tak zároveň dáva ten Jerguš aj takýto pekný príklad vlastne mladým hráčom. Veža na C4, dobre, už teda nebudeme ospevovať ďalej Jerguša. Veža na E6, vidíte, že aj ten Fedosev teda akože bojí sa, no teraz keby napríklad zobral pešiaka na G2, tak opäť je to trošku veselšie, pretože môže zobrať napríklad pešiaka na C6, teraz rozdí vlastne zobrať toho jazdca na C7, ten král je vo väzbe, on to musí jednoducho nejak asi takto pokryť, bum, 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 veža na E7, ale pointa je, že zrazu už ten už by mal dvoch voľných pešiakov, dokonca spojených, a už by to bolo opäť nejakým spôsobom veselšie pre toho bieleho. Takže on si musí dávať pozor, zahral veža na E6, G3, veža na F6 a F4. Jazdec na D5, ide do centra, veža na A6. No, tu akože ten českom dáva nejaký taký akože otázniček, možno, že je lepšie akože nejaké veža na B5, že napadnú toho jazdca, samozrejme ono nemôže vyhodiť, lebo je vo väzbe, ale to sú akože také, by som povedal, že počítačové nuancy, ktorým sa v tejto chvíli nemá nejak cenu ako keby venovať. Skôr Jerguš ako keby hľadal nejakú možno aktívnu hru práve cez A7, možno na tej 7. rade a podobne. Veža na B7, nechce ho tam pustiť. Veža na A4, takže trvá na tom, že dá si nejaký šach a možno skúsi dobrať ďalšieho pešiaka. Jazdec na C7, šikovne, jednak napadol vežu a jednak vlastne blokuje ten 7. rad. Veža na A5, veža na E2. Takže už aj ten čierny sa, ako keby sa mu podarilo skoordinovať, teraz to nie sú nejaké brutálne šachy. Zároveň vlastne tomu čiernemu nehrozí dobranie nejakých pešiakov a môže sa začať venovať vlastne oslabovaniu toho bieleho. To znamená jednoducho napadnúť, vyhodiť, takisto nepustiť nejaké ála, ako keby, že by tomu bielom dovolil ho zaktivizovať. Veža na G5. Nejde to z jednej strany, skúsime z druhej. G6, veža na B4, šach, král, C8, H4. Samozrejme, nedáme pešiaka. Veža na F5. No a tu už ten Fedosev sa teda snaží ako keby meniť tie figury, zjednodušiť tú hru, pretože v podstate už to kráľovské aj dámske krídlo je nejakým spôsobom zabezpečené a ak mu zostane tá figura viacej, tak už by to bolo pre neho jednoduchšie vyhrať, ako keď tých figur je na šachovnici viacej. Prišlo G4, také teda, taký, nazval by som to Jergušovský ťah, že vyháňa tú väžu, ale samozrejme on tú väžu vymenil. Zobral pešiakom do centra a snaží si teda spraviť možno nejakého voľného pešiaka. Jazdec na E6 napadol. Ten pešiak je samozrejme stále pokrytý. No a Jerguš už ako keby nemá na čo čakať, tak ide A4. Hej. Snaží sa ísť dopredu. S tým, že teda čierny král sa nemôže priblížiť, pretože ho blokuje veža. Veža na F4 napadol dvakrát. Veža na E4 napadol vlastne odtiaľto toho jazdca.
Král na D7. Opäť vidno, jak ten čierny jednoducho tú šancu, ktorú má, alebo tú výhodu veľmi precízne vlastne realizuje. Toto je inak aj ako keby taká pekná ukážka, že to, že máte figúru viacej, ešte nič neznamená. Jak sa hovorí, že najťažšie je vyhrať tú partiu a práve v takejto koncovke, kde váš super ešte má nejaké šance, si treba dávať obrovský pozor a ešte viacej ako keby spozorniť a hrať veľmi, veľmi precízne. Prichádza F5, jazdec na G5, napadnutá väža, väža na B4, teda hop, odrezáva toho kráľa naspäť. Zobral pešiaka, no a je už ani teda nedobral, ale rozhodol sa ísť priamo, ako keby vytvoriť tú hrozbu s tým pešiakom, teda A5, FX G4, A6, väža na F8, ale ten čierny teda to stíha, A7, väža na A8, na jedno tempo to stihol a s tým, že teda tomu čiernemu sa podarilo zlikvidovať vlastne tých pešiakov na kráľovskom krídle a môže teda s nimi postupovať. No, tak čo už toho pešiaka ako keby nezachráni, alebo po nejakom väža A4, síce ho môže držať, ale vlastne tí tomu utečú. Takže sa prakticky rozhodol vyhodiť pešiaka na G4, vymenil vlastne tohto za toho na A7. Ešte samozrejme bol napadnutý jazdec, takže si ho pokryl. Dokonca ho udržal, vlastne vidíme, aha, jasné, jasné, on to takto šikovne s tempom, áno, toto som si neuvedomil, napadol, pokryl a teraz ho vlastne pokryl, takže ešte vlastne to dosť také, že šancovité, že sú dvaja pešiaci. OK, šancovité. Je tam jazdec navyše. Ono, aby ste rozumeli, že ak by, ja to skúsim takouto farbou dať, ak mi zmizli títo pešiaci, tak zostane vlastne koncovka, že král veža plus král veža jazdec. Čo je teoretický, alebo teoretická remíza, ale v praktickej partii ešte akože ten čierny to môže skúšať, ale tu by si dovolím tvrdiť, Jirguš asi tú remízu udržal. Ja by som mu fakt veril, že tú remízu by udržal, že by tam neskočil do nejakej vidličky alebo do nejakého matu alebo nevýhody ťahu. A o to tomu vlastne išlo, ako keby povymieňať tých pešiakov. Jazdec na F7, kráľ na C2, kráľ na C8, veža na C4, napadol, teda aktívne. Veža zobrala na A7, veža na C6, šach. No, a teraz to vyzerá, že ten biely sa ako keby brutálne priblížil k tomu cieľu povymieňať tých pešiakov, lebo už zostali poslední dvaja, ale samozrejme Fedosejov mal toto ako keby spočítané, však nie je to nič ako keby zložité. No a potom to šachu vlastne predstavuje väžu a núti tým pádom, že dáva tú bielu väžu do väzby, vlastne núti výmenu väži a táto koncovka je samozrejme pre toho čierneho vyhrata, pretože má voľného pešiaka, ktorého dokáže kryť tým jazdcom a jeho kráľ vlastne blokuje alebo zablokuje a vezme bečkového pešiaka. No, v tejto chvíli sa teda Jirguš zdá, lebo naozaj už ešte keby sme si aj toto potiahli, tak táto koncovka je naozaj už beznádejná, ale veľký teda aplaus a kredit pre Jirguša, že hral, že reprezentoval naozaj fantasticky Slovensko, ja mám z toho veľkú radosť a napriek tomu, že som mal nejakú prácu cez týždeň, tak som sledoval jeho partie. A dôležité je aj fandiť. Priatelia, toto som si všimol na veľa slovenských všelijakých portáloch alebo českých, keď sa vyhráva, tak sa fandí a keď sa prehráva, tak nič. Jirguš, veľká vďaka, pozdravujeme ťa zo Slovenska, odoberajte tento kanál a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdraví vás Miči.